povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáha. A na Tisov popud snem tzv. Slovenského štátu odhlasoval beštiálny zákon proti ľudskosti, ktorým poslali na smrť 65 000 ľudí. Poslali ich na jatky ako krvavú daň nemeckým chlebodarcom za posledné chvíle svojho panstva. Strašlivé ovocie slovenského fašizmu dozrievalo tu, v pekle nemeckých koncentračných táborov. Nazdávate sa, že neviem o vašich čachroch? Mám vás hrsti. Všetko o vás viem. Udám ťa. Aj teba udám. Všetkých vás udám. A budem mať pár grajciarov. Už je zle. Obchod na Korze bol robený v Sabinove, vo východoslovenskom mestečku, a autor námetu k tomuto filmu, Ladislav Grossman, pochádzal z Humenného. Takže on tie reálie veľmi dobre poznal. V Sabinove vtedy žilo okolo 1000 Židov v tom čase, keď sa ten dej reálne odohrával. A to bola dosť veľká komunita. Boli krčmári, obchodníci, advokáti, lekári, vlastníci pozemkov, boli tam bohatí aj chudobní Židia. V každej židovskej komunite na Slovensku, ale v diaspore vôbec, existoval taký systém výberu, dalo by sa povedať, obecných daní, kde bohatí, majetnejší ľudia prispievali na vzdelanie, na starostlivosť o chorých a starých. A v Sabinove, teda v tom filme vidieť, že keď sa ocitol niekto z tej židovskej komunity v problémoch, tak tí ostatní sa vyskladali na to, aby mu pomohli. Naša súverkyňa vdova milá pani Lautmanová, ktorej nebesá dopriali úctyhodného veku 78 rokov, získala priazeň v očiach Hospodina. Našla toho najspravodlivejšieho arizátora na tejto zemi. Arizátora, ktorý jej bude nielen pomocníkom, ale i hasičom, keby sa tam, nedaj Boh, Schnellsieder prevrhol a obchod vzplanul plameňom. Ale zadarmo páni ani kura nehrabe však. Dodnes sa nepodarilo nášmu milému pán Božkovi vytvoriť takého arizátora, ktorý sa uspokojil iba honorom. A v tomto práve väzí. Netreba veci zľahčovať, keď je iným ťažko na srdci. I na mazlike šír. Ten film naozaj veľmi dobre vystihol teda ten reálny život židovskej komunity v Sabinove, alebo v meste, teda, kde tá početnosť Židov bola približne okolo tých pár sto ľudí. Ešte jedna poznámka, to sa ani netýka toho filmu, ale toho mesta, že v roku 1941 židovská strana získala v miestnom zastupiteľstve sa umiestnila na druhom mieste. Na prvom mieste bola Hlinková strana ľudová a na druhom mieste bola židovská strana, tak z toho sa dá spraviť takú predstavu o tom, ako boli integrovaní tí židovskí občania v Sabinove ešte na začiatku vojny. Tento film je naozaj výnimočný nielen v slovenskom kontexte, ale vo svetovom kontexte. V 60. rokoch sa holokaust väčšinou zobrazoval takým spôsobom, že tam existovali zlí páchatelia, škaredy a zlí Nemci a dobré obete. A sám Kadar povedal, že prečo vlastne sa rozhodli realizovať námet Ladislava Grossmana. Povedal, že sa mu podarilo vytvoriť komický a groteskný pôdorys pre túto tragickú
časť našich dejín, to bol jeden dôvod. A druhý dôvod je, že vykresluje vlastne tie udalosti zvnútra. Proste v jednej kvapke vody vykresluje teda celú tú spoločnosť. Kádár povedal, že je oveľa jednoduchšie spraviť film o osudoch miliónov, ako zobraziť príbeh jedného človeka. A to sa mu veľmi dobre podarilo. Ja si myslím, že trošku to súvisí aj s tým, že autor námetu k tomu filmu, Ladislav Grossman, mal psychologické vzdelanie. Všetko môže byť tak i tak. Nikdy nevieš, čo je k čomu dobré. Ja som sa mohol dnes pozerať z obrázku a Lautman by tu možno stál s tebou. Pamätám sa, ako dnes zákopy, guľky len tak fičali. Niekto sa z nás musel pozrieť. No pozrel sa on a ja som tu. Dostali ju do hlavy. Dum, dum. V roku 1960 prebiehal v Jeruzaleme proces s Adolfom Eichmannom. A Hannah Arendtová napísala takú sériu reportáží do časopisu New Yorker, kde celý ten Eichmannov príbeh teda označila termínom banálne zlo. Že normálny, obyčajný človek v istých situáciách je schopný páchať takéto veci. A existovala v začiatkom 60. rokov, sa robila veľmi veľa psychologických experimentov, ktorých autori sa pokúšali zistiť, že ako to je možné. Napríklad, ako je možné, že v Nemecku, tom najcivilizovanejšom národe na svete, ktorý dal svetu Kanta a Beethovena, môže celý ten národ podľahnúť takej primitívnej ideológii. Ako je možné, že obyčajní, slušní, vzdelaní ľudia môžu páchať také zverstva? No a do tohoto kontextu vlastne prišiel tento film, ktorý ukázal jedného obyčajného stolára, ani neveľmi inteligentného, ani neveľmi vzdelaného, ani žiadnu osobnosť, ktorý zaprvé dokázal odolať tomu tlaku tej spoločnosti a nebol to taký jednoznačný hrdina. Povedal si, že sa vyzvie, že schovala zlato. Nevieš nič. Steny si nevykutral, vlášku si nevytrhal. No čo tam vlastne robíš? Na čo si potom odniesol ten vercajk? Baba si odniesie zlato do hrobu a čo mi? Keby som ťa nebola varovala, rob niečo. Osvieci na babu neverie, vyšpehuj, kde má zlato schované. Teraz sa môžeme spásť, ty nemehlo. Čo ma biješ? Mňa budeš byť, mňa stále, ty stupíňa, je to hovedo. Nechaj ma, už ani slovo nepoviem. Tonko, môj zlatý, môj Tonko. Slovenskí filmári sa tejto téme vyhýbali, pretože vojna bola zobraziteľná v tej dobe len ako Slovenské národné povstanie, kde sa Slováci zbúrili proti fašizmu. Ale teda to obdobie, kedy Slováci kolaborovali, tak to v žiadnom filme nenájdete. Ale za druhé, medzi Židmi tiež by ste nenašli veľa ľudí, ktorí boli ochotní spomínať na tieto časy. Proste ľudia, ktorí to zažili, chceli zabudnúť. Takže ako ten film nebol prijatý veľmi pozitívne v čase, keď vznikol a keď sa prvýkrát premietal. Vlastne dalo by sa povedať, že ten film bol pozitívne reflektovaný až potom, keď dostal Oscara. Tá téma, že Slováci kolaborovali, bola tabu. Všetkým pre výstrahu všetkých židobolševíkov, slobodomurárov, plutokratov a kadejakú háveť pochytáme. A s nikým sa nebudeme mazliť, povedal brat veliteľ. Do vtáčka kuchára sme už lapli. Teraz ho zavrieme do klietky, potom ho dáme na pranier, a potom ho zastrelíme ako psa. Alebo obesíme. Alebo oboje.
No, ten film je aktuálny dnes práve preto, že znovu sa objavujú proste javy v spoločnosti nielen na Slovensku, ale v celej strednej Európe, dokonca aj v západnej Európe, ktoré boli v 30. rokoch. Ten film je naozaj dôležitý ako výstraha. Že stačí veľmi málo, viete, je to ako s tou žabou na pekáči. Že spočiatku si nikto nevšimne, že sa blíži niečo zlé. A postupne sa ľudia adaptujú na tú situáciu a už nikto si neuvedomuje, že sa rútime do priepasti. Preto je ten film ako skutočne dôležitý aj dnes.